Je vaša páni. Je odštartované DHZ Krabrany z okresu Topolčany. V tejto chvíli už aj máme tam problémy, ale aj na stroji, aj na Bčku svoji. Tak žiaľ, chlapi, dokončíme ten útok. Ja verím, že áno, pozbuďme chlapov, zavrime predný ventil. Pozbuďme chlapov potleskom, lebo nezdávajú to. Ten útok chcú ukončiť. Ešte aj C-čko nemajú zapravené. Strojník sa vôbec s tým nepára. Časom, ale zatlieskajte chlapom, že to ukončili, lebo to chceli ukončiť, aby mali platný čas, lebo si nechcú do tabulky pripísať Enko 52,5.